Väčšina metropolitných oblastí Európskej únie trpí vysokou intenzitou cestnej premávky a zhoršenou kvalitou ovzdušia. Stav a kvalita ovzdušia zároveň negatívne vplýva na zdravie obyvateľstva, to dokazujú viaceré štúdie. Podľa Európskej agentúry pre životné prostredie približne 90% obyvateľov európskych miest je vystavených znečisťujúcim látkam v koncentráciách vyšších, ako sú hladiny kvality ovzdušia považované za zdraviu škodlivé. Koncentrácie oxidu dusičitého vo väčšine miest s vysokou premávkou v Európskej únii trvale prekračujú ročnú limitnú hodnotu stanovenú v predpisoch Európskej únie. Oxid dusnatý NO a oxid dusičitý NO2 sú hlavnými okysľujúcimi škodlivinami, ktoré sa tvoria počas vysokoteplotného spaľovania alebo v zariadeniach na dodatočnú úpravu výfukových plynov. Výsledkom je, že cestná doprava je hlavným zdrojom oxidu dusičitého, ktorý je jedným z hlavných znečisťujúcich látok poškodzujúcich zdravie. Táto znečisťujúca látka je tiež prekurzorom ozónu a tuhých častíc. Doprava je tiež významným zdrojom primárnych tuhých častíc nielen v dôsledku spaľovania palív, ale aj opotrebovania pneumatík a brzd a v neposlednom rade je veľmi významným zdrojom emisí skleníkových plynov. Aby sa obmedzili škodlivé plyny a najmä emisie oxidov dusíka ľahkých úžitkových automobilov, ktorých najväčšia miera produkcie je najmä v mestských oblastiach, zaviedla Európska únia v posledných rokoch stále prísnejšie predpisy. Samotná realizácia výskumu a merania sa riadila metódou Real Drive Emission. V preklade ide o emisie, ktoré vyprodukuje spaľovací motor počas reálnej jazdy. Pre túto metodiku sú špecifické podmienky, za ktorých sa meranie vykonáva. Jednou z hlavných podmienok je stanovenie meracej trasy. Na obrázku 1 je možné sledovať naplánovanú trasu v mestskom prostredí. Plánovaná trasa má dĺžku 21,5 km. Pri jej plánovaní bola venovaná pozornosť na to, aby trasa bola vedená zastávaným územím mesta Žilina. To zabezpečilo, že namerané množstvo emisí výfukových plynov bude v dostatočnej miere prezentovať hodnotu emisí, ktoré vozidlo vyprodukuje jazdou v mestskom prostredí. Ďalšou podmienkou pre meraciu trasu Real Drive Emission je jazda vozidla na diaľničnom úseku. Zvolený bol diaľničný úsek medzi Žilinou a Považskou Bystricou. V neposlednom rade ide o jazdu vozidla tzv. Mimo mesto. Tento úsek reprezentuje úsek medzi Považskou Bystricou a Žilinou. K vykonaniu merania bolo potrebné zapojenie prístroja, ktorý snímal emisie počas jazdy. Na tento účel sme využili analyzátor výfukových plynov MAHA MGT5, ktorý sa využíva pri emisnej kontrole. Pre naše meranie sme vykonali kontinuálny zber dát pre stanovenie veľkosti produkcie emisných zložiek. Prístroj bol nainštalovaný na vozidle počas celej doby merania. Namerané údaje z analyzátora výfukových plynov boli prenesené do počítača, kde boli spracované v programe MAHA Emission Viewer a v programe Microsoft Excel. Po splnení úloh dostávame údaje, ktoré je možné medzi sebou porovnávať a ďalej ich vyhodnocovať. Čo sa týka produkcie CO, oxidu uhornatého, najväčší rozdiel je možné sledovať pri jazde na diaľničnom úseku, kde pri spaľovaní benzínu sa vyprodukovalo 77,72 gramu a pri spaľovaní LPG 41,18 gramu oxidu uhornatého. Teda je možné konštatovať, že z tohto pohľadu je jazda na LPG hodnotená ako ekologickejšia. Pri produkcii oxidu uhličitého CO2 môžeme konštatovať, že jednotlivé produkcie sú viac menej rovnocenné pri každej jazde. Avšak hodnota produkcie pri jazde v meste a mimo mesta je vyššia práve pri spaľovaní benzínu. Naopak, pri jazde na diaľnici je produkcia oxidu uhličitého zvýšená práve spaľovaním LPG. Pri porovnávaní množstva vyprodukovaných uhľovodíkov HC sledujeme, že pri jazde mesto a mimo mesto je hodnota uhľovodíkov vyššia pri spaľovaní LPG. Naopak, pri jazde vyššou rýchlosťou sa tento fakt mení a produkcia uhľovodíkov je zvýšená práve pri spaľovaní benzínu. Pri porovnávaní produkcie NOx, čiže oxidov dusíka, opäť sledujeme najväčší rozdiel práve pri jazde na diaľničnom úseku.
Pri spaľovaní benzínu je produkcia oxidov dusíka nižšia o 1,18 g v porovnaní s produkciou pri spaľovaní LPG. Cieľom výskumu bola špecifikácia a spôsob kalkulovania emisí výfukových plynov v cestnej doprave. V úvode boli charakterizované jednotlivé problémy a dopady znečisťujúcich látok na ľudské zdravie. V súčasnosti existuje niekoľko možností, ako stanoviť veľkosť produkcie emisí výfukových plynov. V tabuľke sú symbolicky uvedené výsledky porovnania nameraných údajov. Jednotlivé symboly reprezentujú hodnoty váženého aritmetického priemeru zo všetkých meraní pre jednotlivé meracie úseky. To znamená, že tabuľka zodpovedá za vozidlo celkovo, bez ohľadu na prostredie, v ktorom jazdil. Červený symbol značí, že hodnota zistená pri konkrétnom meraní je vyššia ako hodnota, s ktorou je porovnávaná, označená zeleným symbolom. Na základe týchto údajov je možné konštatovať vyššiu produkciu CO a CO2, čiže oxidu uhľovitého a oxidu uhličitého, pri spaľovaní benzínu. Pri spaľovaní LPG je vyššia produkcia pri látkach HC a NOx, čiže uhľovodíkov a oxidov dusíka. Samotné porovnanie má oporu v tom, že celkové meranie je vykonávané na tom istom vozidle s rovnakými charakteristickými parametrami. Vzhľadom na metodiku výskumu je zložité týmto spôsobom porovnávať dve vozidlá, ktoré nie sú rovnaké. Ak by sme chceli zachovať správnosť merania, museli by sme sa zaoberať množstvom konštrukčných faktorov. V budúcnosti by tieto merania mohli byť rozšírené a vykonané aj na iných vozidlách. Podkladom pre takýto výskum by mohli byť štúdie analyzujúce vozidlový park v Európskej únii. Jednotlivými výstupmi by sa dali charakterizovať pokroky a samotné postupy znižovania emisí v rámci technického a technologického vývoja spaľovacích motorov, ako aj vozidiel poháňaných alternatívnym pohonom.